Obžalovaní v kauze Očistec sa ani po 2 rokoch od podania obžaloby nepostavili pred súd. Prvé pojednávanie bolo vytýčené na dnes, no termín bol zrušený. Zatiaľ, čo na začiatku advokáti obžalovaných namietali zaujatosť špeciálnej prokuratúry, teraz špeciálna prokuratúra namieta zaujatosť jedného zo sudcov. Obžalobe čelia ľudia s prepojením na politikov, bývalý špeciálny prokurátor Dušan Kováčik či ex-prezident policajného zboru Tibor Gašpar. Podľa obžaloby mali vytvoriť korupčnú chobotnicu, cez ktorú nitriansky oligarcha Norbert Böder ovládal políciu. Takou perličkou toho celého je práve príbeh, keď Dušan Kováčik ako špeciálny prokurátor prišiel s 204 000 eur v hotovosti do banky, chcel si ich vložiť na svoj bankový účet. Samozrejme, vkladanie 200 000 eur na svoj účet v hotovosti nie je bežnou operáciou. Okamžite to zaujalo banku. Navyše, tá mala povinnosť informovať o tom celom políciu, keďže ide o neobvyklú bankovú transakciu a verejní funkcionári podliehajú takýmto hláseniam, ktoré sa následne preverujú. Banka mala povinnosť, ktorú si teda splnila, nahlásiť vklad v takom objeme. No ale veď, ako je mediálne známe, vtedy bol riaditeľom spravodajskej jednotky finančnej polície Pavol Vorobiov, ktorý, ako teda vypovedal, ako som čítal, dostal pokyn, že nemajú sa tomu prípadu venovať a ten spis bol ukončený a založený. Zametený pod koberec nemal byť podľa obžaloby len tento jeden prípad. To, že pred zákonom si nie je každý rovný, mala zabezpečovať rozsiahla korupčná chobotnica, ktorej chápadlá siahali na tie najvyššie miesta v bezpečnostných zložkách. Elitní policajti skoro ráno zatkli svojich niekdajších šéfov. V putách skončili bývalý policajný prezident Tibor Gašpar i niekdajší šéf NAKA Peter Hraško. Spoločne s ďalšími bývalými funkcionármi ich vinia z viacerých skutkov, okrem iného založenia zločineckej skupiny. Zatýkanie bývalých funkcionárov policajného zboru bola pre mňa ako pre bývalú investigatívnu novinárku veľká vec, pretože si dobre pamätám, keď ešte Ján Kuciak, môj bývalý kolega z Aktualít, písal o prepojeniach toho najvyššieho vedenia na podnikateľa, nitrianskeho podnikateľa Norberta Bödera. Ako bol vnímaný v policajných kruhoch? Ja som sa s týmto človekom nikdy nestretol a dá sa povedať, že od začiatku, ako vznikla NAKA a prichádzali prvé nominácie, tak sa hovorilo, že prišla nejaká nitrianská vlna, tak to nazývali, dá sa povedať, všetci kolegovia a veľa tých nominácií sa spájalo s jeho menom. Samozrejme, boli tam len nejaké pochybnosti, podozrenia, o ktorých písali novinári, keď odrazu títo ľudia skončili v rukách policajtov, znaky v rukách kolegov a začali sa hromadiť dôkazy, o ktorých písali médiá, že to tak skutočne bolo. Bolo to aj pre mňa veľmi veľkým prekvapením. Hlavní aktéri kauzy Očistec sa údajne stretávali na 6. poschodí administratívnej budovy, len kúsok od prezídia policajného zboru. Najvyššie postaveným členom skupiny mal byť podľa záverov vyšetrovania nitriansky oligarcha Norbert Böder a hneď po ňom policajný ex-prezident Tibor Gašpar. Na tajných poradách sa podľa obžaloby zúčastňovali aj ďalší bývalí funkcionári, šéf NAKY Peter Hraško, riaditeľ protikorupčnej jednotky Robert Kramer či bývalý špeciálny prokurátor už spomínaný Dušan Kováčik, ktorý si v inej kauze odpikáva 8-ročný trest za korupciu. Tá obžaloba je aj podaná v zmysle, že v polícii vznikla zločinecká skupina, ktorá bola primárne podriadená nitrianskému oligarchovi, podnikateľovi Norbertovi Bodorovi, s ktorým je Tibor Gašpar aj príbuzným.
Jednotliví členovia skupiny a osoby pre ňu činné svoju činnosť vykonávali koordinovane, najmä cez plnenie úloh zadaných vyššie postavenými členmi skupiny, pričom niekedy využívali ako výkonnú zložku príslušníkov Národnej kriminálnej agentúry, ktorým boli nadriadení a konali tak aj s vedomím, v koho prospech plnili zadané úlohy. Viac menej, ak to zjednodušíme, mnohé vyšetrovania, také čiastkové, možno aj menej nápadné, menej medializované, fungovali tak, ako si želal Norbert Bodor. Vždy za nejaký úplatok zabezpečil vybavenie kauzy, či už prospech alebo neprospech. Zároveň vznikla taká chobotnica našich ľudí, ktorí mali rozbehnuté vlastné biznisy, navzájom sa finančne prikrmovali, kryli. Čiže automaticky táto spleť ľudí vyšetrovala tak, aby sa jej to nedotklo. O jednom z týchto policajtov sa napríklad rozprávala taká pikoška, kde na nejakej takej svojej oslave medzi svojimi kolegami mal rozprávať, že pokiaľ nezarobí 1 000 000 eur, tak neodíde do civilu. Obvineniam spočiatku čelilo okolo 20 osôb. K trestnej činnosti sa viacerí priznali. Bývalí elitní policajti Naka, Žáčik a Bobocký vyviazli za sledovanie vtedajších opozičných politikov s podmienkou. Ďalší, kto sa v prípade Očistec priznal, je bývalý šéf finančnej spravodajskej jednotky Naka Pavol Vorobijov. Hrozilo mu až 12 rokov na tvrdo, no keďže s OČTK spolupracoval, trest mu bol znížený na 2 roky za mrežami. Výrazným spôsobom napomáha odhaľovaniu trestnej činnosti ďalších osôb. Na objednávku Vorobijov lustroval okolo 140 ľudí, vrátane zavraždeného Jána Kuciaka či jeho bývalú kolegyňu Zuzanu Petkovú. Bol to pre mňa veľmi nepríjemný šok. Viac ako to samotné lustrovanie, človek očakáva, že naozaj polícia bude občanov chrániť a nie vynášať o nich informácie z registrov, ktoré by mali slúžiť naozaj iba na účely policajné. Vorobijov najskôr tvrdil, že v prípade lustrácie Jána Kuciaka tak robil na pokyn Tibora Gašpara. Neskôr vyhlásil, že už si nepamätá, od koho táto objednávka prišla. Kľúčovými svedkami v kauze Očistec sú ďalší 2 spolupracujúci obvinení. Niekdajší riaditeľ kriminálneho úradu finančnej správy Ľudovít Mako a bývalý šéf finančnej polície Bernard Slobodník. Hovorím len pravdu, cítim vinu za tie veci, ktoré som robil a chcem skutočne a pravdivo opísať, ako sa tieto veci v tejto spoločnosti diali, pokým ja som bol vo funkcii. V jednom rozhovore povedal, že oni sa cítili ako bohovia a cítili nad sebou nejakú ochrannú ruku. No a vy ste nevedeli o tom, ako bývalý policajný funkcionár, že sa deje niečo nekalého? My sme predpokladali, že nie sú čestní policajti, ale my sme nevedeli konkrétne, či od niekoho a koľko berú úplatky a či niekomu prezradzajú nejaké informácie. Tie mali podľa vyšetrovateľov končiť aj v najvyšších politických kruhoch. Na kauzu Očistec totiž nadväzovala kauza Súmrak. Obvineniam čelil predseda Smeru Robert Fico a bývalý minister vnútra, dnes šéf rezortu obrany Robert Kaliňák. Mali zastrešovať nejakú politickú nadstavbu k celej tej chobotnici, ktorá fungovala v rámci kauzy Očistec. Obvinenia však zakrátko zrušila generálna prokuratúra na základe paragrafu 363. V opise skutku v bode 1 absentujú základné veci, ako je vymedzenie obdobia a miesta, v ktorom a na ktorom malo zo strany obvinených RF a RK dôjsť k zosnovaniu zločineckej skupiny. Vyšetrovanie označili predstavitelia Smeru za likvidáciu vtedajšej opozície a akúkoľvek vinu odmietli, rovnako ako hlavný obžalovaný v Očistci. V trestnej veci Očistec, ktorá je aktuálne vedená pred špecializovaným trestným súdom, zastupujem viaceré osoby. Zastupujem tak inžiniera Norberta Bodora, ako aj doktora Tibora Gašpara, ale zastupujem tiež magistra Krajmera a magistra Zetochu. Všetci vnímajú tieto obvinenia ako účelové a v
Predložili sme viaceré dôkazy, z ktorých to vyplýva. Ku všetkým predpokladom obžaloby sa budeme vyjadrovať až v priebehu procesu, ktorý bude verejný a ktorý bude môcť verejnosť sledovať. Doktor Kováčik odmieta vinu zo skutkov, ktoré sú mu kladené za vinu. My ich považujeme naozaj za, povedal by som, až nezmyselné. V tej obžalobe je spomenutá taká kuriózna situácia, kedy pán Kováčik prišiel do banky vložiť viac ako 200 000 eur v hotovosti. Ako vysvetľuje tento vklad? Toto je vlastne skutok, ktorý sa v trestnej veci Očistec nekladie doktorovi Kováčikovi za vinu, hoci je tam spomenutý alebo vzťahu k inému obvinenému. Čiže tie peniaze boli odkiaľ? Ono to vlastne súviselo s určitou skupou nehnuteľností a malo ísť vlastne o pôžičku, ktorá bola vysvetlená, ale nebudem to bližšie nejako rozpitvávať, že o čo išlo. Bolo to už niekoľkokrát zo strany aj rozhodnutiami orgánov činných v trestnom konaní uzavreté tak, že nedošlo tam k žiadnemu nezákonnému konaniu. Oslovili sme aj bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara, ktorý je dnes poslancom Smeru a šéfom branobezpečnostného výboru. Najskôr s nahrávaním rozhovoru súhlasil. Dobre, nemal by som žiaden problém. Bolo by to možné zajtra? No, zajtra by sme museli trochu improvizovať. Alebo dnes? Uvidíme, ak výbor dopadne a potom by som si to ešte upresnil. No na poslednú chvíľu Tibor Gašpar nahrávanie odriekol. Vieme, že je to enormne politicky citlivá kauza, v podstate najcitlivejšia zo všetkých tých veľkých kauz, ktoré sa podarilo otvoriť za bývalej vlády. V konečnom dôsledku ale ľudia vedeli aj priamo o Tiborovi Gašparovi, že medzi obžalovanými, aké má on obvinenia a podozrenia, napokon je stíhaný aj v súvisiacej kauze Ezechiel 7, čiže už s týmto volili daných funkcionárov. Samozrejme platí prezumcia neviny. Na konci dňa sa možno prokuratúre nepodarí preukázať to, čo je v obžalobe, aj keď ja verím, že áno, pretože tak, ako sme kedysi o mnohých tých kauzách ako novinári písali, tak vlastne tie veci zapadajú do seba ako skladačka. Každý jeden predpoklad obžaloby budeme vedieť vyvratiť, spoľahlivo vyvratiť. Kedy sa hlavné pojednávanie v kauze Očistec začne, je otázne. Pre námietky zaujatosti sa v prípade najskôr menil samosudca, potom sa riešila zaujatosť úradu špeciálnej prokuratúry, následne, či bude o veci rozhodovať len samosudca alebo senát. Keď vec pripadla senátu a vytýčilo sa pojednávanie na začiatok decembra, karty zamiešal prokurátor, ktorý podal námietku zaujatosti voči jednému z členov senátu. Aktuálne o nej rozhoduje Najvyšší súd.